toto je podľa mňa taký nedomyslený systém tu na, že po väčšine aj tie školy, ktoré sú zamerané na deti, ako je Heluš, majú nejaké postupy a tie postupy sú univerzálne pre všetky deti a sú rovnaké a ideme všetkých dať do jednej línie. A oni vôbec neboli schopní individualizovať program, aby proste to nejak fungovalo. A Heluš nejaká malierka nikdy nebude a baletka z nej tiež nebude. Ale jazykár by mohla byť, pretože vie úžasne vystihnúť veci. Teraz v obyčajnej bežnej škole, kde chodí, kde tí učitelia sa nehrdia, že majú špecku a reálne ju asi nemajú. Sú schopní veci úplne zázračných. Prešli sme vo veľkom meste, veľmi veľa škôl. Zo začiatku som aj telefonovala do tých škôl, potom som zistila, že nemá význam telefonovať do škôl, pretože keď zavoláš, tak ťa ako univerzálny hlas bezpohlavný vyhodia bez toho, aby im vôbec bolo ľúto. V niektorých školách to vyzeralo celkom aj nádejne. V jednej škole nám povedali, tak choďte na nejaké testy a potom sa zastavte. Čakala nás riaditeľka, zastupkyňa a špeciálna pedagogička. Prišli sme tam všetci traja aj s Tomášom a Helenka im pozdravila dobrý deň a oni na ňu pozerali všetky tri s výrazom ono to hovorí. A potom nám vysvetlili, že v tej triede na prízemí, kde môžu mať piatakov, vtedy bola piatačka, budú mať hokejistov. Prečo hokejisti nemôžu ísť na prvé poschodie, neviem, ale proste tú triedu, do ktorej by šla ona, tá bude na poschodí. Takže takto sme si pochodili všetko možné, až potom som bola na jednom veselom stretnutí konšpiračných matiek, ktoré mi dali tip. A tam nám riaditeľka povedala, príďte s ňou, aby sme si mysleli, že zle počujeme. Tak sme tam týždeň chodili, Helenka bola nadšená, my sme boli nadšení. A to sme pritom do tej školy išli v deň, keď pršalo. Už to bolo po 15. septembri, čiže už bola šanca žiadna, že nám ju zoberú. Lebo však nebudú mať z nej žiadne peniaze a ešte si zoberú také dieťa, ktoré je problémové. Proste v tom druhom týždni som šla za riaditeľkou a som, že no, pani riaditeľka, že teda, ako to vidíte? Cítila som sa, ako keď Anna zo Zeleného domu sa pýtala, môžem tu ostať? A na to riaditeľka s úsmevom povedala, a my sme čakali, že vy sa vyjadrite, my vás berieme. Nepozerá si až tak angličtinu už, ale hudbu. Má svoj vyhranený hudobný vkus. Začala chodiť na klavír s tým, že sa učíme tak trošku, ale potrebujeme rozdeliť ruky, lebo nevie veľmi takto rozdeliť prsty. Ona keď hrá, tak hrá tie svoje veci. Ale hrá celou rukou a nehrá osobitne prstami. Vo všeobecnosti Heluš má veľmi rada ľudí. Má zase taký veľký dar na jazyky a na také zvláštne spôsoby sa vyjadrenia, aj keď treba znevie slova, že rozumie anglicky a má nesmiernu slovnú zásobu. A rovnako rozumie maďarsky, jediná v tejto rodine. Ona proste v Budapešti sme boli cvičiť a oni mi povedali, ty ju tu nechaj, ona nám rozumie. No tak dobre, no. Knižky má rada. Vždycky to, čo čítame, tak tým žije, takže tak, začala vyšívať. Ale to jej nerobí asi až takú veľkú radosť. V podstate môže všetkým povedať, že máš vlastne, keď sa ťa pýtajú, že či máš zdravé deti, či nie sú práve tie chrípka, nemáte choré deti, nie, oni sú zdravé. Až na to, že to reálne jedno dieťa úplne zdravé nie je a nikdy zdravé nebude, napriek tomu, že chvála Bohu nebýva chore. To znamená, že stále musíš niekoho o niečo prosiť. Ťažko sa vysvetľuje, keď sa ma niekto pýta, ty chodíš z roboty? Však Helenka chodí do školy, nie? Hej, ale ona sa z tej školy nevráti sama. Ona si sama nevezme jesť. Ona sa sama nezavrie do tých hortes. A ona si sama nezorganizuje čas. Ja momentálne do tej roboty ísť nejdem. Proste nie som schopná ísť. Neviem tam ísť. Keď sme rozbiehali naše občianske združenie, ktoré teraz je trošku v takej latentnej fáze.
Hoci teraz na jeseň sme mysleli, že urobíme konferenciu, ale sme to mentálne nezvládli. Ale vo všeobecnosti, neviem, asi sme sa dosť zaizolovali tým, že vlastne sa snažíme stíhať všetky deti a všetko ostatné, tak momentálne niečo je ale aj na škodu dosť do veľkej miery, pretože keď potrebujem s niečím poradiť, tak vlastne nemám sa s kým. No vidíš? Христе Боже, благословя тебя, вам Томя, сяды, если всегда на небе, и на веки веков. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, на небе. Predstav si, že máš 15 rokov bábätko. Ty chodíš do roboty a snažíš sa zarábať, aby si vykryl finančné potreby rodiny. Prídeš domov unavený a chceš počuť niečo pekné. Lenže prídeš domov a doma máš manželku, ktorá má, ako raz moja sestra povedala, 4000 slov, ktoré potrebuje minúť a nestihla ich minúť, pretože je tam s tým bábätkom a to bábätko manželka treba znie lekárnik, čiže mu nehovorí všetko, čo práve robí. Takže vlastne minula z tých 4000 slov povedzme 200. Čiže na teba potrebuje všetko vyliať. Ty si unavený, ohúčaný z roboty a potrebuješ počuť niečo milé alebo nepočuť nič. Alebo byť počutý. Ako prijala to, že Helenka je kuzina, vaša rodina? To je ťažká otázka. Aj ju majú veľmi radi, aj s ňou nevedia. Helu nepotrebuje veľa, ona je v tomto smere veľmi taký nenáročný tvor. Ona sa strašne rada objíma, stále sa chce túlkať a chce sa rozprávať. Tým, že nevie, čo má hovoriť, niekedy je to zložité. A toto oni tak trošku nevedia, že s ňou proste posedieť. Majú, neviem, čo to je za syndrom? Pocit, že treba stále niečo robiť. Nevedia sa zastaviť a proste len byť. To nás napríklad Helenka učí. Laura to so mnou stále varí. Máme tu také menšie, skromnejšie. Ale som rada, že tam, kde som, ja sa nehambím za to. Vôbec sa nehambím a som rada, kde som vyrastla a kde mi aj chodia deti. Nemám sa prečo hambiť. Som z rómskej osady. Vždy dačo vymýšľam obidve. No, to takto sa začne smiať, teraz má dobrú náladu a za chvíľku bude smutná. Ale ďakujem všetkým, čo mi pomáhajú hlavne. A najviac chcem poďakovať Margitke. Jej chcem poďakovať Gitke, že mi pomohla tam, kde som. Za všetko jej ďakujem. Aj Charite, že mi pomáhajú. To je babka moja. No. To je moja babka. To je cerička.
chcem voľno a chcem mať stále Vianoce. Však? A ty chodíš kde? Do školy. Tak. A čo si sa v škole naučila? Aké písmenka? A. A, D, M, Ešte. A. 5. Vtedy som na to prišla, že nie je normálna ako iné deti. Pochopila som až, že nie je ako chlapec, nevie sa orientovať tak ako normálne deti, ale má tú psychickú vadu. Tiež sa mi rozpráva. Je pozadu. Orientovať sa nevie, musím s ňou byť ja všade, musím chodiť s ňou do školy, všade, kde sa dá. Zo školy po ňu, kvôli tomu to som musela nechať aj robotu, lebo robotu som mala dobrú. Do akej školy chodí, jak sa jej darí v škole? Do akej školy chodí? Do špeciálnej základnej školy. No a ako sa jej darí sa jej, takže raz jej to ide, raz jej to nejde podľa nálady. Čítať, písať ešte nevie. Písať vie, ale tlačeným. Farby sa naučila len minulý rok, nevedela doteraz. Keď sa spýtate, že koľko má rokov, nevie. Ale som rada zase, že ju mám. Nech je, aká je. Kamerová. A to ti mamina pomohla, alebo sama? Ja sama. Dobre. Si sama? Hej. Bola si v škole? Nie. A Prečo? dobre sa to spravila. Listočky sú zelené. Tak majú byť. Pani Čonková dnes nebola som v škole. Vyšťovkovala Si nebola dneska v škole? Naozaj nebola? Ako ju vnímajú vaši, neviem, príbuzní alebo susedia? Vnímajú tak, že oni ju majú radi. Vedia, aká je. Tí, čo ju nepoznajú, tak inakšie to vnímajú. Medzi detí je stratená v škole. Keď aj je medzi deťmi, že kolektívom sa jej vysmievajú. Že není tak ako oni. Tak každému vysvetľujem, že ona nemá taký rozum, ako oni majú. Že ona je troška inakšie. Ona je, že nerozmýšľa tak ako tieto detičky. Ale rozumovo je na 5 rokov. No 5-6, no. Tak to vidíte ako teraz. Začne sa smiať. Potom prestane, chvíľu si poplače, ale ja už som s tým naučená. U nás doma všetci vedia, že aká je. Čo vám poviem? Čo všetko ste museli v živote zmeniť, prispôsobiť? Všetko. Víkendy tak idú, že príde mama s otcom, donesú mi chlapca, alebo chodí keďže do školy. Mama príde po ňu, zoberie si ju, ale tak, že jeden deň ju vydrží a na druhý deň domov, lebo vedia, aká je. Aj oco jej vyhovuje, aj mama jej vyhovuje, všetci jej doma vyhovujú. Len aby bola spokojná a nerobíme žiadne rozdiely, že ona je odstrčená, nie. Rovnako. Obidvoch mám takisto rada, ale len to, že Laurina je to. Ona vám dá zabrať. Čo vám poviem? Chodila som rada do roboty, aj to mi chýbalo. Bola som rada medzi ľuďmi, kolektívom. No ale keď mi povedali a zistili, že čo má Laura, takže musela som nechať robotu. 24 hodín som musela byť s ňou. Či to idem do obchodu, či to idem tam, či tam. Ona musí byť všade so mnou. Také ťažšie to mám, no. Rada by som bola, keby bola ako sú iné deti. Ale som rada, naozaj fakt som rada za to, čo mám. A som aj šťastná. Čo vám poviem. A ako vidíte jej budúcnosť? Ako vidím jej budúcnosť, netuším. Jak prijal to, že je iná jej otec? Normálne. Je to naše dieťa. S tým sme sa zmierili obidvaja. Hambiť sa za to nemôžeme, je to naše. Odsudzovať to nemôžeme, tiež je to naše. Sa nedá. Čo mi Pán Božko nadelil, to mám. A som mu vďačná.